V inzeráte predávam pružiny, ktoré umožňujú automaticky otvárať kufor odistením kufra tlačítkom na diaľkovom ovládaní. Pridržíme. Pružiny spôsobia odtlačenie kufra do pozície, kde začnú tlačiť plynové sféry a otvoria kufor automaticky, ako na autách luxusnej triedy. Ide o tieto pružiny. Na každej strane je jedna, ktorá má v roztvorenom stave zhruba 5,1 cm. V zavretom stave pri Octavii kombi je to zhruba 2,8 cm a stlačí sa na maximum zhruba 2,6, čiže kde je priestor medzi dvoma zavretými bodmi plynovej sféry na iných autách 2,6 cm bude to fungovať. Ak menej, už sa tam nevojde. Takže tak. Takže ešte raz. Montáž je jednoduchá. Odistí sa tento klp. Odtočením doľava klasickým závitom odšrobujeme tú plastovú čiapku. Plynová sféra je otvorená, nasunie sa len strunka na tyčku, dá sa všetko do pôvodného stavu a funguje vám to. Zatváranie je v pohode. Otvorenie tlačítkom funguje takisto ako vždy. Takže bez problémov.